Dobrý deň, dámy a páni, dobrý deň, Slováci. Moje meno je Štefan Poláčik, som podpredsedom Slovenského hnutia Obrody a som veľmi rád, že vás môžem privítať tu v Čakajovciach na celoslovenských oslavách výročia založenia prvej Slovenskej republiky. Tak ako každý rok sa tu stretávame pod záštitou Slovenského hnutia Obrody a som hrdý na to, že sme jediné hnutie, ktoré sa nebojí aj v dnešnej dobe, spolu s vami sa tu stretnúť a dôstojne osláviť tento významný deň v histórii Slovákov. Ako prvého by som poprosil Pavla Poprockého, člena predsedníctva Slovenského hnutia Obrody, aby nám prečítal preambulu Ústavy Prvej Slovenskej republiky, ktorá bola prijatá 21. júla 1939. Slovenský národ pod ochranou Boha Všemohúceho od vekov sa udržal na životnom priestore mu určenom, kde s pomocou jeho, od ktorého pochádza všetká moc a právo, zriadil si svoj slobodný slovenský štát. Slovenský štát združuje podľa prirodzeného práva všetky mravné a hospodárske sily národa v kresťanskú a slobodnú pospolitosť, aby v nej usmernil sociálne protivy a vzájomne sa križujúce záujmy všetkých stavovských a záujmových skupín, aby ako vykonávateľ sociálnej spravodlivosti a strážca všeobecného dobra v súladnej jednotnosti dosiahol mravným a politickým vývojom najvyšší stupeň blaha spoločnosti i jednotlivcov. Som rád, že Slováci aspoň na jednom mieste kontinuálne si pripomínajú toto teraz už 84. výročie Prvej Slovenskej republiky. Takže je tu možnosť tí, ktorí majú nejaký vzťah k slovenskej štátnosti, uctiť si ho takýmto spôsobom. Chcel by som však pripomenúť aj to, že práve tento rok máme 30. výročie obnovenia slovenskej štátnosti, respektíve vznik druhej Slovenskej republiky. A ak si všimnete, tak či už pri akejkoľvek zmienke o prvej alebo druhej Slovenskej republike sa z tzv. Slovenských médií chrli oheň a síra. Jednoducho pri druhej Slovenskej republike je to Mečiar, malo byť referendum, také primitívne, neopodstatnené názory, že sa nelegitímne Československo rozdelilo. Prosím vás, žiaden štát v dejinách nevznikol na základe referenda. To treba povedať. Štáty vznikali vojnami, politickými rozhodnutiami, hnutím más ľudu alebo rozhodnutím nejakej skupinky aktívnych reprezentantov. Nikdy nie nejakými referendami, plebiscitmi. Ja neviem, prečo sa to požaduje iba od Slovákov. Hej. Mali by sme byť skutočne, keď sa pozrieme na tie slovenské dejiny, hrdí, že dokázali sme si v priebehu tak krátkeho obdobia, ani nie jedného storočia, dvakrát vytvoriť samostatný štát. Niekde na to čakali aj 500 rokov, 300 rokov iné národy, veľa krvi pritom pretieklo, veľa zbraní bolo použitých, veľa ľudí padlo. My sme dvakrát získali štát v podstate mierovou cestou, ale nevážime si to. Pretože si nevážime jeden druhého, nevážime si seba samých, svoje dejiny. Je tomu 10 rokov, čo odišiel zo Slovenska jeden z našich najväčších historikov, docent František Vnuk. A ten v poslednom rozhovore povedal jednu takú dôležitú myšlienku. Úcta začína sebaúctou. Teda my nemôžeme Slováci požadovať od okolitých národov, od Európy, od zvyšku sveta, aby nás poznali, mali v úcte a vážili si nás, keď my sami seba si nevážime. A táto úcta, bohužiaľ, sa začína devalvovať tou neúctou k vlastným dejinám, k vlastným predkom. Preto robíme všetko preto, aby sme tento štát nestratili tak, ako sme stratili, bohužiaľ, ten prvý. Ďakujem. Do parlamentu teraz je predložený návrh, aby sa 12. apríl stal pamätným dňom nespravodlivo vysťahovaných a odvlečených občanov. 4 poslanci parlamentu podali takýto návrh, kde sa majú zahrnúť aj transporty Nemcov, potom deportácie do gulagov, deportácie Rómov,
To, že od novembra 1938 do decembra bolo vyhnaných 50 000 Slovákov a potom v ďalšom období ďalších najmenej 50, čiže vyše 100 000 Slovákov, to inštitucionálna slovenská historiografia nepozná. To pre ňu neexistuje. My sme asi jediná krajina v strednej Európe, kde inštitucionálna historiografia je namierená alebo vysvetľuje dejiny v neprospech vlastného štátotvorného národa. V tomto smere, myslím si, je dôležité konať, teda aj chceme konať v Združení Slovenskí katolíci aj v ďalších združeniach. Nech sa prizná rovnaká ľudská dôstojnosť aj Slovákom, lebo v ústave máme zakotvené, že máme všetci občania rovnakú ľudskú dôstojnosť. Ale v praxi to nevidno. Verím tomu, že Slovenská republika, ako vznikla 84. výročie, ktoré tu oslavujeme, nebude posledným. A preto chcem vyzvať národ, aby začal s tou sebaúctou od vlastných rodín, učil naše deti našemu vlastenectvu, učil o našej republike slovenskej, aby táto republika nezanikla. Lebo keď sa rozbieham po celom Slovensku, som sa vrátil do slovného turného východného Slovenska, tak vidím, že táto štátnosť neznamená pre tento slovenský národ pravdepodobne nič. A je mi to veľmi ľúto. Je mi to veľmi ľúto z toho dôvodu, že si nevážime, kde sme sa narodili, nevážime si našu históriu, nevážime si to, čo naši predkovia za nás vybojovali a bolo to aj krvou. Môže byť nasledujúce dni alebo mesiace, že to budeme musieť zopakovať. Žiaľ Bohu, budeme to musieť zopakovať, lebo cesta anglosaského systému a proamerického na Slovensku ďalej táto nevedie. Ja by som vás všetkých chcel ešte v mene Slovana Národnej snemu pozvať na 25.3., to je za 2 týždne, sobota, do Nitrianskeho Rudna na 14. hodinu do Domu kultúry a penziónu Koruna, kde bude stretnutie Slovanov a myslím si, že toto stretnutie naviaže na takéto tradície a myslím, tí ľudia, ktorí tam prídu, budú zástupcovia konzulu Ruskej federácie aj Bieloruska a ďalší, ktorí sú takto napojení na slovanský systém, lebo myslím, že iná cesta pre slovenský národ nevedie. Verím tomu, že zabojujeme a dáme do pohybu celý slovenský národ a budeme ho musieť aktivovať v ďalších mesiacoch, aby sme sa konečne postavili čelom pravde. A čelom pravde je to, aby sme zachránili Slovenskú republiku. Pekne vám ďakujem. Častokrát sa mňa pýtajú, akú politiku by som chcel ako človek, ako predseda SH robiť. A vždy s plnou vážnosťou otvorenia priamo odpovedám takú, aby som sa za seba, za nás nemusel hanbiť. Takú politiku, že keď sa budem prechádzať po námestiach slovenských miest, nebudem musieť mať okolo seba ochranku. Dámy a páni, ešte predtým, ako oficiálne ukončíme dnešné podujatie, splníme si morálnu povinnosť voči pánovi Štefanovi Lahučkému, ktorý je tvorcom tohto panteónu. A ako povedal kolega Poláčik, som hrdý na nás, na všetkých, že aj v čase covidu, aj v týchto ťažkých časoch, kedy je hlásenie sa na Slovensku k Slovensku pomaly trestným činom, sa vieme zísť v počte aspoň niekoľko desiatok odvážnych Slovákov. Vieme si pripomenúť, osláviť vznik slovenského štátu, ktorý mimochodom zachránil Slovákov pred fyzickou likvidáciou a roztrhaním Slovenska medzi okolité štáty, že sme tu a že tu budeme stáť vždy, každý rok a budeme oslavovať a spomínať. Toto je morálny záväzok voči tým, ktorí tú pomyselnú štafetu z 90. rokov dali do rúk nám. Vtedy mladým aktivistom, dnes stále mladým aktivistom, ale už vyzretejším politikom, ktorí túto štafetu budeme niesť ďalej, a keď príde náš čas, zase ju odovzdáme nastupujúcej generácii Slovákov. Takže dámy páni, aj touto cestou veľmi pekne ďakujem pán Štefan Lahučký.